Čaute! Tešte sa z maličkosti, pretože tie vytvárajú svet. Ak sa nepotešíte len z takej jednej malej vecinky, ako sa potom môžete tešiť z celoživotného šťastia? Takže v tomto videu sa môžete pripraviť na nával nápadov, z akej každej maličinkej maličkosti sa môžete tešiť. Ale bohužiaľ, život nie je gombička a preto tu máme Janabelu v trošku inom svetle, ako možno poznáte. Poznáte jej negatívnu a deprimujúcu stránku. Čaute. Intro! Môžete sa tešiť naozaj z čohokoľvek. Napríklad, že napadol sneh. Akože fakt úžas, teraz sa mi stále šmíka. Ale môžeš sa korčulovať po lade. A je strašná zima. No alebo sa môžeš ísť gulovať s kamarátmi. A za akými? No s tvojimi. Keď ja žiadnych okrem teba nemám. To je super. Máš o mnoho viac času na všetky tvoje záujmy. Ja mimo tvojho YouTube pomaly ani nežijem. Nevidíš aspoň peniaze na jedlo. Ty máš tak super život. Lenže potom nemínam peniaze ani na nič iné. A nemôžeš si spraviť takú veľkú radosť ako ty. To je asi pravda. Ja som si teda spravila dosť obrovskú radosť jedným dosť obrovským balíkom. Jedného dňa som sa totiž rozhodla kúpiť si mikrofón. Ale čo si budem objednávať len jeden mikrofón? Tak som si k tomu dokúpila ešte pár vecičiek. O pár dní som si to vyzdvihla a keď som uvidela ten balík, cesta z mesta nebola až taká príjemná s tým hebedom, ale čo by som ja pre vás nespravila. Tak teda poďme sa spoločne pozrieť, čo v tom balíku bolo. Tak čo ide nám ostáva ako vrhnúť sa na túto veľkú krabicu? Ako som hovorila, tešte sa z maličkosti, čo tam potom, čo je vnútri krabici, hlavne, že sú tu tieto úžasné balóniky, alebo neviem, čo to je. A ďalšie! Takže prvá vec, čo máme v tomto našom úžasnom balíčku, je statív. Nejde mi to vybrať, ale je to statív na mikrofón, hej? A tu je tá najdôležitejšia vec. A to je mikrofón, teda presnejšie povedané digitálny diktafón. Dúfam, že už zvuk bude taký, ako si predstavujete a že to bude to najlepšie na svete, ako si môžete len predstaviť. Manuál. Baterky mi pribalili, ty kokso. Poslednou vecou sú tieto sluchatká! Tie som si objednala len preto, lebo mali zľavu. Kokso, pozrite! Toto je úplne super, jaký balíček na tom. Hej, ale neviem, ako ho otvoriť, tento kufriček. Nie, čo? A prečo ho neviete vyrobiť také, ktoré budem vedieť otvoriť? Kokos. Konečne som otvorila tieto sluchatka z tejto krabice. Musela som na to zobrať žufánku, bolo to dosť hard. Ešte je tam nejaký sáčušek. Tam nejde. Daj. Díky. Ale to je náhodou super. To je také vrece, do ktorého vlastne nahážete všetok ten odpad. Ešte možno trošku bližšie k tomu mikrofónu. Je to Tascam DR05. Je taký dosť ľahký, že Týmto videom som vám vlastne chcela oznámiť, že mám nový mikrofón. Ale nechcela som spraviť len také nejaké rozbalovacie videjko. Dúfam teda, že sa vám toto ozvláštnenie zapáčilo a budete sa tešiť naozaj každodenným maličkostiam. Prajem veľa šťastia a ak sa vám videjko páčilo, tak určite zanechajte like, zdieľajte toto video, nech sa k každému dostane to, že sa majú tešiť z maličkostí. A určite mi hoďte ešte nejaký komentár, čo vás tak každodenne poteší. Majte sa! Pri živote ma držala tá myšlienka, ako si domov... Pri živote ma držala len tá myšlienka, ako... Pri živote ma držala tá myšlienka, že ak... I wanna lose till 17. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. To je dosť dobrá poloha na to, že má byť negatívna. To nie? Ak sa nepošetíte, ty kokos.